No, takže... Počkaj, 1-3. Holy Jesus. What is that? What the fuck is that? What is that, Private Pile? No, takže máme pekne natankované polku nádrže. A ideme do školy. Teraz je koľko hodín? Že keby mi to aspoň ukázalo. Menu. Čím nechci ukázať, že menu. Počkej, dám, že rádio. Nechcem rádio! Ježiš, teraz vyzerám jak najväčší debil. Lebo mám tak kameru, má na sebe kapucňu. A mám úplne tak stlačenú hlavu, že to je fakt, že hrozné. Že tuto nikdy neviem výjsť tak dobre, lebo slnko mi to do očí bude svítiť, ne? Tam, kde je jedno auto, 3, 2, 1. No a dneska bude celkom dobrý deň, lebo pozrite. Pozrite na toto pekné, nádherné počasie. Akože je to, že fantastikus. A tak som nakapal za jednu noc. Ja neviem ani prečo. Ale to je hrozné, také hlieny mám. Znamená, že spaty to už ide, spaty to ide. Ale ak som pozeral, tak tento uhol je že vynikajúci. A neviem, či by som mal mať, že ultra wide, alebo že wide angle. Fakt, že neviem. Ale to potom pozriem, nastavím niekde a ešte pozriem, že ak to bude lepšie. A keď takto prepnem na tento iba wide angle. Nahrávam. A ešte novinka jedna. Nahrávam toto v 4K kvalite. 60 snímkov za 1 sekundu. A to už je, že brutalita. Akože s touto 4K kvalitou mi to ukazovalo, že ako pár minút menej, jak s 2K kvalitou. Takže aj tak nebudem tak dlho nahrávať. Akože budem nahrávať dlho tento trip. Asi aj úplne do trávy. Alebo uvidím. Jak sa mi bude chcieť, lebo strašne ma toto irituje na tom čele. A ešte to, ak sa to zohrieva, takže mám úplne horúce čelo. Takže tak, asi. Jaj. A dneska je celkom pekne, akože fakt. Jezušom, ale zajtra? Zajtra bude zima. Zima bude. Boha. Ďalšiu vec som nastavil na akože, alebo zmenil v mojom nahrávaní, bolo, že dal som ten log, akože video. No ale mám tam log 10, alebo 10 bitové video tam mám, a takže to oveľa viac farieb vie zachytiť, ale najprv to musím ešte color gradovať, takže ale to nevadí, takže môže to byť, napríklad môže mať takto, to je celkom pohoda, alebo takto, takto a takto. Akože neviem, čo tam akože dám, ale keď tak si môžete vybrať z tých 5, čo som teraz akože ukázal, a že ktoré asi má najviac taký, alebo taký najlepšiu kvalitu, alebo najlepší mood. Neviem, jak to mám akože povedať. Jedna 469 je nafta. Ja som je tam tankoval a bolo to 1459. Ale ja, kde milujem tankovať, je v Bratislave pri Avione. Lebo tam je nafta, tam je strašne lacná. Ja som to minule prichytil a bola tam nafta, že 1,38 alebo koľko.
A aj benzín tam bol nejaký 1,45, 1,43 tam bolo. cca, neviem. Takže dosť sa to vyplatí akoby, jo. Teda sa má najobľúbenejšia časť v aute. Tento displej, že Dynamic Driving a DSC off. Ale strašne mi pískajú brzdy. Boha. No, také brzdím úplne, že málo, tak mi to úplne, že... Neviem, či dáme nejaký road trip tento víkend. Ale dneska je konečne pátek. Takže sa pekne užijeme s mojou priateľkou. Strašne možno zaujíma, že ako budú moje vlasy vyzerať po tomto nahrávaní, lebo akože neviem, či to je vidieť, ale no, keď tak vám dám fotku. To vyzerá fakt hrozne. Tak dneska dám tie smerovky, akože haló. Prečo? Ešte jeden mi hovoril, že nedávam smerovky, keď nahrávam. Ale podľa mňa dávam smerovky, len to není vidieť a není to počuť, podľa mňa iba. Alebo neviem, fakt. A možno nedávam, alebo možno sa mi také stane, že smerovku zapnem, ale tak, že sa to potom vypne. Ja si to potom nevšimnem. Lebo ako to sa mi stáva pri tomto aute. A dosť často. No, ale videl som komenty z minulého videa. A tam boli, že asi by nejaké pesničky chceli. No tak teda tam písali, že mohli by byť pesničky. A že tam môže byť aj Bailando. Alebo niečo také od Madony. Alebo niečo, čo je bez copyrightu. Že? Lebo keď dám copyright, tak potom autorské práva sú, že v riti. Lebo minule som dával, išiel som na video a tam, že autorské práva, že to proste neprešlo kontrolou, že dobre. A pozriem, čo aj tam taký malý jeden klip tam bol na konci videa, taký, neviem, taký funny klip, taký meme. A že copyright, že dobre, tak to dám preč, tak som to dal preč a potom bola pohoda. V tomto videu sa naučím, ako blúrovať nejaké veci, alebo neviem čo. Lebo keďže to je na YouTube, tak to môže byť ako evidence, že ako dôkaz, že som išiel nejak rýchlo, alebo že bez perovky, alebo že stopku som nestavil, alebo že nedal som prednosť a takéto. Ja skúsim, že všetko, akože bude, že všetko blúrovať. Som ešte unavený. Akože lokáciu takéto to nebudem blúrovať, lebo to načo však. Joj, aký je zelený chrachel mi ide. To bol kút, tak tu s kapucou, joj. Nemám kapucu. Nevadí. Ale moja kapuca má zmysel, lebo mi to chráni vlasy pred touto kamerou. Jezus, ma hneď nejak predbiehal. A nemá nikoho predbiehal, to s cyklistom. A ja viem, čo spravím. Zastavím a nie to akože spravím. Takže teraz bude cut. A ukáže mi to, jak už stojím hen tam.
No takže už máme pesničku v pozadí, no akože je to z auta, to ide. Nebudem to dávať akože ešte plus. Len nám to len potichu, aby ste ma stále počuli rozprávať, no keď chcete. Keď tak môžem byť aj ticho celé video. A toto potom je copyright free, takže keď YouTube dá, že autorské práva, tak zabijem sa, fakt. Akože nebude mi to vadiť, keď tam bude, že autorské práva nebudú, alebo že budú tam nejaké autorské práva, že tam bude nejaký oný copyright tam bude. Lebo aj tak nemám ešte môj kanál monetizovaný. Musím získať 1000 odoberateľov. A 3 videá za 3 mesiace. To už vlastne už mám. Aj s týmto videom. A ešte musím ešte, no je tam, že YouTube Shorts, ale to neviem, či budem robiť, a je tam, že 10 miliónov views na, neviem, za 1,5 mesiaca. Dajme tomu, že možno každý YouTube short bude mať, že okolo tých 10 000 views, tak to potom musí spraviť 1000 videí. Nie? Áno. No. Alebo 100 videí, ktoré majú 100 000 views. A to neviem, či sa mi podarí, lebo akože to musí byť nejaký poriadny content, keď to je na YouTube Shorts. Ale akože je to najľahší spôsob, ak získať akože monetizáciu na YouTube, že s tým YouTube Shorts a to ono akože speňažňovanie, tak cez YouTube Shorts je akože veľmi easy. No. Ale mi normálne už horí čelo, kokos. Tak to asi tu niekde budem končiť. A na prechode? No. Takže nechápem, stojí na prechode, ale nechce ísť. Tak akože ja idem pustiť a že nie, choď. Dobre, tak idem. Nebudem sa s tebou srať. Keď nejdeš, tak nejdeš, no. Vidíme sa potom. Musíme takto nahrávať, že takýto oný point of view. Vyzerám jak debil. Taký maximálny.